Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Rýchla dýka. Spôsoboj újmu z diaľky so svojím novým hrdinom. A tým novým hrdinom je Amarashi pohlava. Je to strelec. Máme pripravenú kušu. Môžeme to zmeniť na presnú guľovnicu. Použi. Môžeme si pripraviť aj duniacu guľu. Hraj. Ciele, tvoj hrdina musí prežiť útok ogrov. S novými okuliarmi môžeš vďaka metóde vzdialenosť Q merať vzdialenosť metroch ku postave alebo ku pozícii. V tejto úrovni využíme meranie vzdialenosti pri hádzaní dýkov na prežúvavcov, ktorí sa dostanú do dosahu hodu. Na dlhé vzdialenosti použij luk, my použijeme našu zbraň. A na krátke dýku. Na riadku 3 sa začína cyklus Valtru. Na riadku 4 nájdeme najbližšieho nepriateľa. Na riadku 5 zistujeme, či ten nepriateľ existuje. Ak existuje, zistíme si vzdialenosť k nemu. Ak tá vzdialenosť je menšia ako vrácia vzdialenosť pre dýku, tak vrhneme dýku na nepriateľa. Inak zaútočíme lukom, v našom prípade začneme strieľať. Odoslať. Nehádžeme dýku, ale my máme tú guľu. Tak, ozaj nebol nutný dotyk. Ukázali sme si, ako sa používajú nálože. Thank you.